Pick up Bartolini, Mini, Money, Moe, and Flower. You're the chosen one. Čaute, my sme občianske združenie Stavbárske srdce. Takže minulý týždeň sa nám podarili odovzdať Izby od srdca, ktorý je náš projekt venovaný deťom. Tento týždeň sme sa rozhodli pripraviť ďalšiu akciu, ktorou je Stavbárske mecheche. 21.3. ťa čakáme v Metropole a klub otvárame o 10. Line-up celej akcie, DJ Seto DJI, DJ Damen a rýchla noha Backing. Tešíme sa. Či vyzbierané peniaze budú venované na finančne náročný liečebný pobyt v Amerike. Tak si to teda zmeníme. Izby sú odozdané a 21.3. sa vidíme v Metropole na Stavbárskom mecheche. Klub otvárame o 10. Vyzbierané peniaze budú venované Lacine Barzolovi na liečebný pobyt. Tešíme sa na vás!